Futbalisti Starej Haliče nastúpia na posledný zápas jesenej časti súťaže proti vysoko favorizovaným Tomášovciam. Nemajú čo stratiť a okrem iného ich podporuje legenda športového komentovania v Čechách a na Slovensku. Volám sa Karol Polák, bol som dosť dlhý čas športovým, ale futbalovým komentátorom slovenskej televízie. Pozdravujem mládencov futbalistov zo Starej Haliče a nepredajte svoju kožu v zápase, s kým to hráte, s Tomášovcami zadarmo. Tak stoja proti sebe a povedal kapitán to isté. Nepredáme svoju kožu zadarmo. 2 body alebo 3 body budú stáť 500 eur. Ja ale samozrejme nechcem navádzať na uplácanie rozhodcu, lebo ono to tak, ale viete, občas aj beží. Stala sa mi aj taká príhoda, že pozerám zápas, kde rozhodca vylúčil už v 5. minúte domáceho kapitána. A ten hovorí, preboha rozhodca, za čo? Drž hubu, vraví rozhodca. Ja hrám s vami, nemôžeme byť 12. Takže vám držím palce, dajte viac golov ako súper a tým je to vybavené. Duel sa uskutoční v nedeľu 25. októbra o 14:00 v Tomášovciach.